Viete, čo je toto? Smajlík. Takto sa usmievam, keď jazdím na Jeepe Gladiator. Urobil mi radosť, zaujal okolie, keď sa ľudia pozreli na auto s tak obrovským rázvorom, šuflíkom vzadu, tak hneď prišli ku mne a pýtali sa, aký je ten Gladiator. Ale nechceli vidieť, aký má 6-valec, koľko má koní, koľko má newtonmetrov, koľko žerie dokonca. Chceli vidieť, koľko také auto stojí, lebo vyzerá si imidžovo. A keď som povedal, že s príplatkami, so všetkým tak, ako stojí, tu je to 75, tak každý sa zháčil. A potom hovorím, ale začína od vyše 50. Ale aj tak každý nejak tak pozerá, ale je to výborná cena. Keď si zoberiete, že máte v jednom Jeep, pick-up, pracovné auto, imidžové auto, rodinné auto a navyše kabriolet. Áno, toto bude kabriolet. Za pár minút. Teda neviem, koľko mi to bude trvať. Púšťam stopky. Vyťahujem náradie, ktoré mi dal Jeep. Predstavte si, že som niekde v prérii, hej. Tak mám iba toto, čo tu nechal Jeep. Račnička, nejaký torxík a návod ako pre Senseiya. Obrázkový, krásny. Takže 3, 2, 1, štart! Zistili sme, že odstrojenie Gladiátora nám trvalo 40 minút. Robili sme to prvýkrát. Keď budete mať v tom nejakú skúsenosť, odhadujem tak pol hodinku, keby sme mali skrutkovačku, tak by to bolo ešte rýchlejšie. Ale čo je podstatné? Náradie, ktoré dodáva Jeep, vám na to rozhodne stačí. Návod je zrozumiteľný a zdá sa to byť blbúvzdorné. Máte parádne vrecko, do ktorého dáte skrutky, keď ste raz ťochvála. A praktické detaily pokračujú. Poviete si, áno, je tu reproduktor za 420 €. Taký vodeodolný, možno aj zvracaniu, ale v každom prípade, keď ho tam máte a máte kabriolet, tak si poviete, niekto príde a takto vám to ukradne. Nie, vy si tu zamknete sklápanie a je zamknuté. A ako by Horst povedal, to nie je všetko, pretože pod sedákmi je ďalší odkladací priestor, ktorý môžete zamknúť. Veď keď tam máte napríklad brokovnicu, tak to zamykanie sa zíde. A pozrite, aký je ten box parádny. Zmysel pre praktický detail, vypracovanie tých plastov. Odpadávam na dnešné časy a aj Mercedes by mohol závidieť. Tu je výbava na zodvihnutie auta, odmontovanie kolesa, aj keď offroadisti by chceli možno niečo iné. A teraz, nie je to auto až také blbúvzdorné, lebo tak Rasťo Chvála by si povedal, že také parádne vrecko, tam patria skrutky. Nie, tie skrutky patria sem, máte na ne taký parádny držiačik. Čiže sedenie vzadu, variabilita sedadiel, to je všetko, no čistá Amerika. A čistý americký kabriolet je aj toto. Je to kabrioletová tkanina, neprepršala, dobre tesní a ľahko sa dáva dole. Zoberiete iba tento krajný diel, tak toho nadvihnete. No, zamykať sa to nedá, ale spravíte toto a bum, jeden chlap to sám zvládne. Celé to odstrojenie by bolo jednochlapové, akurát na strechu treba dvoch. No a nejako by to aj jeden posunul, ale dvoch treba. Toto je 600 €. 600 € je paket cargo, ktorý je vzadu a pozostáva z úchytov. Máte tu aj 230 V zásuvku. To by nebolo nič neobyčajné, ale ona je americká. Ale ani to nie je výnimočnosť. Výnimočnosť je 400 W. A čo sa mi najviac páči, tipnite si na celej korbe. Toto. Že sa nešmyknete. Ten povrch je úžasný. Bolo mokro, orezávali sme stromčeky, videli ste to video asi. Nemal som pocit, že by som sa šmykol na tom. Jednoducho paráda a tomuto sa hovorí zmysel pre detail. Zoberte si len také otváranie prednej kapoty. Tie spony. Je to aj klasika a je to aj funkčné. Keď som prvýkrát vyhal túto ťažkú kapotu a došiel som na môj vrchný doraz, tak si hovorím, a teraz kde, ako to podopriem? A potom hlava hore a myslí sa aj na nás, na menšinu,
že takto to krásne podoprieme. Ale keby ani to nebolo, tak ten predný nárazník je taký, že vyskočím hore a gladiátor som ja. A pod sebou vidím poctivý 3-litrový 6-valec. Áno, je diesel, je taliansky, je od VM motory, ale je to lodný motor, poriadny, má 194 kW, 264 koní a 600 Nm. Keby ste vedeli, ako jazdí. Toto by sa hodilo v Wrangleru namiesto toho diesla, ktorý tam je, ale OK, beriem ináč. Aby ste vedeli, keď budete používať gladiátor a náhodou sa dostanete do styku s ostrekovačom, tak vás čaká takéto znamenie, aby ste vedeli, že je to veľmi, ale veľmi nebezpečné. OK, ideme dole. Poviete si, ale tí amíci nemysleli na to, že vám to niekto otvorí na parkovisku. Je to napojené na alarm a húka to. Zistil som večer o 9:30 pred domom. A aby ste vedeli, že aj vpredu je niečo príplatkové, tak to môže byť prepínanie diaľkových svetiel automatické, 120 €. Takto. Fuletky sú v základe. Svietia výborne, to prepínanie je mega rýchle a niekedy tak mega rýchle niekomu bliklo, ale asi by som ho chcel, lebo funguje super. A je tu aj offroadová kamera s ostrekovačom predná. A tu by sme otestovali v offroade. Teraz si idem vyvetrať háro. Tak tomuto hovorí full cabrio a k tomu pracovnému autu, skladačke, pick-upu musíme prirátať ešte pocit motorky a pocit zo zadokolky, pretože je tu 600 Nm a ja mám zábavnú zadokolku, ktorá má 3,5 metrový rázvor. Je to 5,6 metra dlhé auto, 2,4 tony a takto nádherne sa ovláda. A to aj preto, že má parádny 8-stupňový ZF automat. Uá! Toto je savana! Toto sú auta, ktoré vám vykúzlia radosť. Budem vyfúkaný, senná nádcha, ale budem aj vydriftovaný. Hopla! Toto je rodeo na divom bizónovi! Ale ako hovorí jeden životný príbeh, najskôr sa upokojíme, takže už som si skľudnil hormón, som vyfúkaný a treba zase povedať aj to, že tá komfortná rýchlosť, čo sa týka turbulencií, je pomerne nízka, lebo keď pôjdem 40, tak je to už dosť, 60 je to veľa a 80 je to už akože mega zlé a 100, no darmo, je to určené pre pokľudnú jazdu v teréne, podľa návodu Jeepu nie na verejné komunikácie, tak preto opustíme aj plochu letiska a vyberieme sa na prechádzku savanou po traktorovej ceste, aby som vám povedal svoje dojmy z kokpitu. Tak aký bol ten prvý dojem, keď som si sadol do Jeepu Gladiator? Tak taký ako do Wranglera. Začal som mať ten pocit, že toto auto chcem. Neviem, to stačí pár metrov a na vás to nejak prehovorí. Je to iné, možno mi pomáha tá zmena oproti ostatným autám, ale jednak to vypracovanie všetkých detailov je fakt na vysokej úrovni. Zoberte si už len taký volant, tie tlačidlá, ktoré tam máte. Od spodu ovládanie je to tradičné, americké, to znamená, že ovládam si hlasitosť, a napríklad nejaké maďarské rádíko, rádia mením. Zoberte si napríklad tú stredovú konzolu. Všetko zásadné ovládate tlačidlami. Či je to offroadová záležitosť, napríklad ten zjazdový asistent, alebo klimatizácia, alebo vypnutie stabilizačného systému, alebo štart-stop. Tu sú okná, ktoré sú nám teraz na dve veci. Ešte aj pekne zapaľovač, klasika a média napríklad. Cink, otvorím, ale je tam USB-C, USB klasické a ešte aj jackový AUX. Je myslené na všetkých a v tom je ten Jeep úžasný. Každý jeho jeden detail na mňa prehovoril a no čo poviem, jednoducho páči sa mi.
Ak máte kde odložiť tieto dielce, potom si môžete vyraziť s full kabriom na výlet, ale po neverejných komunikáciách. A to je v podstate dobré, lebo pre necesty je toto auto otestované. Bum, aj s pečiatkou. Toto je taký prienik medzi enduromotorkou a autom. Po pôžitkovej stránke je terénne full cabrio so 6-valcom dokonalé. Ale aké je po úžitkovej stránke? Europaletu zvládne aj medzi podbehmi. Akurát zvážte, koľko bude na palete, lebo 613 kg je limit nosnosti korby. Ako vidíte, ja som to trochu prehnal. Samozrejme, bral som ohľad na auto a jeho zaťaženie. Jazdil som jemnúčko a jediné, čo ma lákalo vyskúšať, bola dynamika v priamke z našich obligátnych 50. A toto je už solídna dynamika s preplnenou korbou. Tento 6-valec, ako sa u nás hovorí, nemá dna a ťahá riadne. Dostávam sa k téme G-topu a teda pomeru medzi zrýchlením na rovine a v kopci z 50 na 100 km za hodinu. G-top bol 1,62, takže pozor, veľa SUV nemá také zrýchlenie, naftový Defender ostáva za Gladiátorom a ani s Leonom 1.5 TSI sa nechystajte predbehnúť Gladiátora v kopci, ak mu na rovine stíhate. A spotreba? Na našom okruhu 9.2, na diaľnici 9.6, v meste 8.8. Áno, testovali sme normovane všetko, ale dlhodobo vám vieme sľúbiť krásnych 9,5, takže sa to niekde stretá. Nie náhodou som si otvorený kabriolet zavrel, pretože nás čaká blahodárny účinok vodného kúpeľa a bahennej terapie. Sme u Peťa Belka. Minule sme tu boli so Sangyongom, ale bolo podstatne menej vody a zároveň mal som podstatne menšie očakávania, než mám teraz, aj napriek tomuto dlhému rázvoru. Upravíme si to ako, dám si štvorkolku. Inak to pripájanie vecí je jedno z najrýchlejších vôbec u offroadov, že nemusím sa tu hrkať hore-dole. Ja si tú štvorkolku trošku tak privriem medzi nápravovo, ale nechám si ju bez redukcie, lebo možno v tom blate bude treba pridať, uvidíme. Tak ideme na vec, dúfam, že nám to nenatečie. Takto ja si vždy trošku tak čeknem 8 km za hodinu. Ty vole, ale tu je veľa vody. Ale tak hádam, to nie je viac ako 76. Dobre, ale táto bahenná lázeň bude kratšia, lebo akože nebolo toho málo. Ale tak čeknem si podklad, ale je toho dosť, priatelia. Tak skúsim ísť hore, ale trošku sa moje... Aby som sa nezahrabal. Takto. Tak ešte skúsime takto, predsa dáme tam redukciu, ktorá by možno mohla byť v tomto trošku lepšia, že predsa len ten zadok zaberie viac v tom blate. Fú, tak toto je iná kára. Toto je iná kára. Pri tom dlhom rázvore som nečakal, že to brucho bude také jednoduché v tom krížení náprav. Čakajte, takto sa trošku namočíme inak. Ono, predný nájazdový uhol 41, klasický Jeep, akože paráda, ale ten zadný výjazdový ešte ako OK, na pick-up 25, ale 18,5 je prechodový. No tak ideme teraz zo schodíka dolu. Čľup. Opla. Koľko sa to vykrížilo. Ty vole. Tak ešte raz takto dáme. Trošku umiem ten podvozok. Paráda. Trošku sa ona asi rosí od toho, čo sa vyparuje a zadná kamera čo hovorí? Zadná kamera bazén OK. Opúšťam bazén, zapínam si prednú kameru, budem ju často čistiť a musím nájsť nejakú stratégiu,
ako s týmto dlhánskym rázvorom výjsť hore. Chcel by som sa dostať práve na toto navrch. Kamaráde, čakal som väčšie problémy od vozidla s takýmto rázvorom. Nakoľko je Peťo Belko doma, tak skúsime ďalší level, lebo tu môžem ostať teoreticky aj na bruchu, ale budem sa snažiť byť opatrný. Mám redukciu, aby som si to vedel pomaličky dávkovať. Uši mám napäté. Takto, tieto uhly sú nič výnimočné, ale skúsim túto trailcam a ja by som mal ísť tu na tieto pásy. Presilil som to, dobre, super. OK, no a teraz ma čaká Defenderové blato. On je teraz pomerne mokro, ale krásne to vykrižuje tie nápravy. To je brutál. No tak ale, že keď sa už Gladiátor dostane do kolísania, tak to už je niečo. Tak, naberieme kinetickú energiu. 3, 4... Poď, Jeep! Musíš, ešte sa hýbeš. Neuberiem ani hovno, neuberiem! To bol teraz adrenalínik, prepáčte. A som si povedal, ani meké F neuberiem. Paráda. No, a teraz je big challenge. Taký, v podstate blbosť, ale keď už toto prekonal. Vyradíme redukciu. Vyradíme štvorkolku s medzinápravou uzavretou. Vyradíme štvorkolku celkom a dáme tam zadokolku. Zábavnú zadokolku a ja som zvedavý, ako to bude vychádzať do tohto kopca u Peťa Belka, ktorý poznáte iba so zadným pohonom. Ako nie je ďalších otázok. OK, tak si ešte ostrekneme kameru. Čiže dáme tam trailcam, predok a clean kamera, ale tá je pomerne čistá. No, výborne. Ja si myslím, že ho môžem vypnúť, lebo sa ani nezahrial. Ja len ako výjsť a nezašpiniť sa. Ak chcete Jeepu urobiť zle v teréne a limitovať jeho prejazdnosť, tak dajte pohon zadnej nápravy. Aj tak sa vám to možno nepodarí. Ale čo je podstatné, vidíte ten úsmev? Existujú pick-upy, ktoré majú lepšiu nosnosť korby. Tu je 613 kg. Je to možno na takýto offroadový pick-up málo. Ale odnesie to viac, ako ste videli, aj keď samozrejme len tak jemne nakrátko. Ale ja verím, že Jeep by s tými 613 kg dokázal toto, čo práve urobil. Zapriahnete za to prívesný vozík o hmotnosti brzdený 2,7 tony. Sú pick-upy, ktoré ťahajú 3,5. Ale sú pick-upy, z ktorých vystúpite normálne, akože takto. Toto je pick-up, z ktorého som vystúpil takto. Nepozerajme sa možno na jeho cenu. Pozerajme sa na to, aké to auto je a kúpite si ho preto, že po ňom túžite. Je to jedno z aut, po ktorom by som veľmi túžil. A keď to dám teraz do takej tej roviny očakávaní a toho, aké to bolo v teste, tak v teréne to jednoznačne dokázalo viac, než som od 3,5 metrového rázvoru čakal. Ja som si práve povedal, predĺžený jazvečík, bude to také makové nejaké, že ako polo Jeep. Nie je to full Jeep, je síce dlhý, ale je to full Jeep. Je to full kabriolet. A čo ma ešte príjemne prekvapilo, bol motor. Tu ten 6-valec pristane, o tom nie je debát. Možno ideálne by to bol benzín. Ale z tých dízlov, možno z tej ponuky, aká je, tak toto bol srdcový diesel, jednoducho sa mi to páčilo. Úsmev, všetko super. Dúfam, že
kúsok tej emócie ste cítili aj vy. Ďakujem za sledovanie. Ahoj. To je láska.